tak ako sedíte. Prebiehali oslavy aj po 10 ročia po skončení druhej svetovej vojny. V roku 1991 vznikla dohoda, že sa spracuje nový návrh na výstavbu ústredného pamätníka tu na Partizánskej lúke. S návrhom vtedy prišli doktor Peter Švorc, bývalý riaditeľ Podtatranského múzea, a Daniel Brbičan, nám všetkým veľmi dobre známy, aktívny bojovník v druhej svetovej vojne. Keďže bol rozviečíkom, tak sme ho takto familiárne aj oslovovali. Ako vtedajší predseda regionálneho združenia tatranských a podtatranských obcí, ktoré vzniklo tesne po revolúcii, som sa podujal zabezpečiť financie na výstavbu tohto pamätníka.